Aj v nedeľu 13. marca patrila Zuzarena stolným tenistkám, tentokrát kategórii dorasteniek. Nedeľného turnaja sa zúčastnilo 39 stolných tenistiek v kategórii dorasteniek. Jednotkou turnaja bola Ema Činčurová, dvojkou Adriana Iliašová a trojkou Renáta Lacenová. Všetky tri stolné tenistky sú z klubu ŠKST Topolčany. Sedmičkou turnaja bola Žiarčanka Linda Majerčíková. Na turnaj sa zúčastnila aj Martina Hrabajová, pre ktorú to však bolo viac o zbieraní skúseností medzi staršími dievčatami. Dobre sa držali aj naše dievčatá, Maťke Hrabajovej, ktorá je v podstate ročník 2010 a súťažila ešte s dievčatami, ktoré sú ročník 2003, o 7 rokov staršími, tak sa jej podarilo v skupine zvíťaziť v jednom zápase a myslím si, že získava pomerne cenné skúsenosti, ktoré sa jej zídu do budúcnosti. Je to, vravím, silná kategória, boli tu reprezentantky, dievčatá z Topolčian, z Bratislavy, zo silných klubov, ktoré majú zabezpečené dvojfázové tréningy, trénujú v Národnom stolnotenisovom centre v Nitre. Turnaj sa začal zápasmi v 7 skupinách. Linda Majerčíková vyhrala svoju skupinu, keď stratila len jediný set a postúpila do vyraďovacieho pavúka. V prvom kole postupovala rovno ďalej a v najlepšej 16 sa stretla s Biankou Dykovou z Topolčianskeho klubu. Zápas bol veľmi vyrovnaný a napokon ho vyhrala Žiarčanka 3-2 na sety. Vo štvrťfinále však Linda narazila na najväčšiu favoritku turnaja, nasadenú jednotku Emu Činčurovú. Hráčka z Topolčan zápas vyhrala 3-0 na sety. Žiarska stolná teniska tak putovala do boja o 5. až 8. miesto. Tu sa jej už veľmi nedarilo. Najprv prehrala s Noemi Nemetovou z Devinskej Novej Vsi 1-3, a potom aj s Anetou Wallenfelsovou z Považskej Bystrice 2-3. Na turnaji slovenského pohára v Žiari nad Hronom tak Linda Majerčíková obsadila konečné 8. miesto. Myslím si, že som skončila dobre na 8. mieste, v rebríčku som 7., takže dá sa povedať, že som skončila tak, ako som mala. A čakala som, že budem v prvej desiatke, teda dúfala som a splnilo sa to. Turnaj bol silný, bola tu celá prvá desina a som spokojná. O 2 týždne nás čakajú majstrovstvá Slovenska, 20 jednotiek a mužov a žien, takže idem sa pripravovať na ten turnaj a bude nejaká liga a SPM-ky. Zo skupiny suverénne postúpila, pavúku vyhrala ešte v jednom kole, no a potom už na tej síli bola v štvrťfinále neskoršia víťazka turnaja Ema Činčurová. Cez to všetko Linda ešte bojovala ďalej, ale už sa nepodarilo vylepšiť tú jej pozíciu v tej osmičke, takže nakoniec obsadila celkové 8. miesto po tuhom boji. Ešte v 5. sete v podstate za netou viedla 10-8 Wallenfelsovou z Topolčian, ale nakoniec v tesnom závere jej ušli loptičky, tak prehrala 12-10 a umiestnila sa na konečnom 8. mieste. Porazené semifinalistky sa stretli v boji o 3. miesto. Eliška Štulerová z ŠKST Bratislava zdolala Renátu Lacenovú z ŠKST Topolčany 3-1 na sety. Vo finále sa stretli nasadená jednotka Ema Činčurová z Topolčianskeho klubu so štvorkou turnaja, ktorou bola Dominika Vilčková z ŠKST Bratislava. Ema Činčurová v zápase dominovala, vyhrala ho 3-0 na sety a stala sa víťazkou žiarskeho turnaja. Jak sme prišli, tak sme sa išli rozohrať. A bolo to také zaujímavé, lebo ťažko sa hralo, ako každý turnaj pre každého podľa mňa. Treba chytiť ten šmrnc, ale potom každé kolo po skupine to už bolo lepšie. Prvé kolo v 16-ke som hrala s Veronikou Drobovou, tam som prehrávala 1-0 a bola som akože dosť v strese. Myslela som si, že to bude fakt ťažké, to bolo, ale nejako som to vybojovala. Ďalšie kolo som mala Lindu Majerčíkovú, ona je zo Žiaru. Tu som porazila 3-0. Ďalšie kolo som mala Renátu Lacenovú, kamarátku z môjho klubu. To bolo ťažké, 3-2 tesne. A vo finále som mala Dominiku Vilčkovú, s ktorou som vyhrala 3-0. A naozaj sa mi páčilo, ten posledný zápas bol fakt super. Vyhrala veľká favoritka Ema Činčurová z Topolčian, ktorá má silné medzinárodné skúsenosti, chodí po turnajoch, je v európskych rebríčkoch, takže podľa očakávania aj zvíťazila. Najbližšie bude Rakúsko Linz, to bude Pro Tour,
a určite ešte nejaké SPM-ky. Potom za 2 týždne budeme mať majstrovstvá Slovenska žien a mužov a U21. A ďalej uvidíme, čo sa bude diať a vyvíjať. Tretie miesto na žiarskom kole slovenského pohára mládeže si vybojovala Eliška Štulerová STC EŠK ST Bratislava. Druhé miesto získala Dominika Vilčková tiež z bratislavského klubu. Víťazkou žiarskeho turnaja sa stala Ema Činčurová z EŠK ST Topolčany. Za organizáciu tohto turnaja treba poďakovať všetkým, ktorí sa v podstate na tom podielali. Či to už boli Majerčíkovci, Hrabajovci a ostatní členovia nášho stolnotenisového klubu, ktorí zabezpečovali prevoz stolov z telocvične do športovej haly, všetko ostatného potrebného materiálu, zatienenie okien. No a teraz nám potom aj nedostáva nič iné, len to zase dať do pôvodného stavu. A hádam to do večera nejak stihneme. Takže pocit z turnaja je fajn.